Som Laura Kelová, mám 29 rokov. Už 5 rokov pracujem v redakcii Aktuality.sk a môj príbeh v Aktualitách začal tak, že som vlastne mala nastúpiť 26. februára 2018 do redakcie Aktuality, ale v to ráno sme sa na celom Slovensku aj v iných krajinách dozvedeli, že Ján Kuciak bol zavraždený vo Veľkej Mači. Takže môj príchod sa spája práve s touto tragickou udalosťou. Napokon som nastúpila do Aktuality do nejakých 10 dní neskôr a prakticky hneď som začala pokračovať aj v príbehoch a v textoch a v zisteniach, na ktorých Ján Kuciak pracoval a ktoré nestihol dokončiť. O sledovaní novinárov sme sa vlastne dozvedeli počas vyšetrovania vraždy Jána Kuciaka. Zistilo sa okrem toho samotného sledovania, teda reálneho monitorovania denného režimu tých novinárov, tak zistilo sa, že novinári boli lustrovaní v policajných databázach. Ten príbeh začína v roku 2016-2017. Marián Kočner, ktorý je v tom čase podnikateľ s veľmi toxickým pozadím, s veľmi toxickým podnikaním a je okolo neho obrovské množstvo podozrení. Sa vlastne baví so svojím jedným z najbližších priateľov, Petrom Tóthom, ktorý je vlastne bývalý siskár a bývalý novinár. Pracoval teda najprv ako novinár a potom sa zistilo, že paralelne vykonával aj prácu pre Slovenskú informačnú službu. A s Marianom Kočnerom mali veľmi blízky vzťah. V tom roku 2016 až 2017 sa s Kočnerom rozprávali o tom, že bolo by treba, alebo bolo by zaujímavé vytvoriť nejakú reláciu o novinároch, ktorá by sa volala Na pranieri. A mal to byť taký revanš, taká pomsta Mariana Kočnera za to, že vlastne novinári o ňom píšu, tak on chcel teda písať a rozprávať o novinároch. Chcel na nich vyťahovať nejakú špinu, chcel na nich vyťahovať nejaké osobné informácie, nejaké osobné, súkromné príbehy, alebo aj rôzne prehrešky, ktorých sa podľa neho novinári dopúšťali. Peter Tóth, teda tento bývalý člen SIS, zriadil tzv. Sledovacie komando a tiež oslovil vlastne s touto požiadavkou svojho bývalého kolegu, ktorého poznal zo Slovenskej informačnej služby. To sledovacie komando tvorili 3 muži, jednak z bezpečnostného prostredia, alebo polícia, alebo nejakého štátneho úradu. Marián Kočner podľa výpovede Petra Tótha investoval hneď na začiatku okolo 50 000 eur, aby sa nakúpili teda technické vymoženosti, kamery, autá, tablety, mobily, nejaké aparáty a podobne, teda aby sa to sledovanie urobilo kvalitne a aby mali teda dobrý obrazový materiál. A mal to byť jeho odrazový mostík do v podstate už stranickej politiky. Teda Marián Kočner sa domnieval, že ak si vybuduje vlastne takú povesť, že prišiel na nejaké zistenia a zdiskredituje novinárov, tak si týmto spôsobom vlastne nazbiera aj svojich voličov a že prerazí v tej stranickej politike, dostane sa do parlamentu. K sledovaniu samotného Jána Kuciaka prišlo niekedy v októbri, na začiatku októbra 2017. Aby sme to zasadili do kontextu, tak zhruba mesiac predtým sa Kočner telefonicky vyhrážal Jánovi Kuciakovi. Nastala situácia, že Ján Kuciak pracoval na ďalšom článku, poslal súbor otázok Marianovi Kočnerovi a toho to tak vytočilo, že zavolal Jánovi Kuciakovi a vlastne mu oznámil dopredu, že sa bude zaujímať oňho, o rodinu, bude na ňoho vlastne hľadať špinu a oznámil mu, že bude robiť to, čo robí vlastne Ján Kuciak ako novinár jemu ako ctihodnému občanovi a podnikateľovi. Keď tí členovia toho sledovacieho tímu neskôr po rokoch vypovedali na súde, tak hovorili aj o tom, že mali v podstate nakúpené aj také rôzne kamufláže, aby neboli veľmi nápadní. Mali parochne, myslím, že spomínali barly alebo nejaké nalepovacie fúzy a rôzne oblečenie, aby si ho vedeli striedať. V októbri 2017 sa teda začína sledovanie Jána Kuciaka. Trvalo približne týždeň
a aj podľa výpovede tých členov komanda bolo problematické. Ján Kuciak takmer nikde nechodil. Ráno prišiel do práce, večer z nej odišiel, pracoval a cez víkendy vlastne sa staral o rekonštrukciu domu. Takže nič šťavnaté, nič bulvárne, nič toxické sa tým sledovačom, tým členom toho komanda nepodarilo zistiť. Taký moment, ktorý ja si pamätám aj z tých súdnych pojednávaní, keď vypovedali členovia sledovacieho komanda, bolo, že označili ten život Jána Kuciaka ako žije ako mních. To sledovanie, teraz vo všeobecnosti, to sledovanie novinárov bolo samozrejme tiež osobitne platené. Peter Tóth, teda tá pravá ruka Mariana Kočnera, vypovedal, že to stálo okrem tej prvotnej investície zhruba 50 000 aj zhruba 7, 8, možno 9 do 10 000 mesačne. To boli náklady, ktoré sa rozdeľovali medzi členov toho komanda, teda akási mzda alebo výplata. Keď opisovalo toto sledovacie komando sledovanie Jána Kuciaka, tak v podstate ich priznanie prišlo až zhruba pol roka po vražde Jána Kuciaka. Keď sa o tej vražde dozvedeli, tak nikto z nich sa neozval polícii, že zrejme sme sledovali budúcu obeť vlastne vraždy, dvojnásobnej vraždy. Nikto z nich sa sám neprihlásil na polícii. V podstate čakali až do poslednej chvíle a prvé priznania, alebo teda prvé spolupráce s políciou prišli až približne rok po sledovaní Jána Kuciaka, teda v októbri 2018. V tom čase už vlastne boli prví podozriví obvinení z vraždy. V zásade polícia už vyšetrovala vraždu Jána Kuciaka a podozrenia smerovali aj k Marianovi Kočnerovi. A prelomilo sa vlastne mlčanie kľúčového svedka vraždy Jána Kuciaka Petra Tótha, ktorý sa vlastne vtedy prvýkrát po rokoch priateľstva oddelil od Mariana Kočnera a začal voči nemu vypovedať. Odovzdal aj auto zo sledovania novinárov, odovzdal veľa materiálov, ktoré mal od Mariana Kočnera a odovzdal vlastne aj materiály, respektíve nasmeroval políciu k USB kľúčom, kde mali byť teda materiály zo sledovania novinárov. Polícia napokon tieto materiály našla v dome Mariana Kočnera. Nechcem znieť cynicky, ale po vražde kolegu ma už až tak veľmi neprekvapilo to, že bol vlastne sledovaný. Keď niekoho z nás zavraždia guľkou do srdca a zavraždia pritom ešte aj jeho snúbenicu v dome, tak fakt, že ho niekto monitoroval, že ho niekto fotil, natáčal a hral sa tu na nejakú paralelnú bezpečnostnú službu, ma už až tak nevyviedol z miery, aj keď to sledovanie alebo to monitorovanie novinárov a vôbec to lustrovanie novinárov bolo enormné. Myslela som, že to niekedy po skončení komunizmu na Slovensku proste skončilo. Netušila som, že sa niekto zníži k takejto, povedzme, nejakej hre alebo k nejakému takémuto proste cirkusu. Ja verím tomu, že na začiatku to sledovanie naozaj bolo pre potreby nejakého seriálu alebo nejakej show Mariana Kočnera, aby takto znevážil novinárov. Ale bohužiaľ ukazuje sa, že tie materiály a vôbec aj ten denný režim poslúžil potom aj ako podklad k vražde. A to si myslím, že s týmto asi nerátali ani sledovacie komando a ani nikto z nás. A koniec koncov vlastne Jána Kuciaka potom ešte sledovali znovu, ale to boli už tí vykonávatelia vraždy, takže on si toho sledovania zažil podstatne viac ako ostatní novinári. Ján Kuciak bol predovšetkým analytický typ novinára, takže on naozaj veľmi veľa sedel za počítačom so slúchadlami na ušiach a v podstate sa hrabal v tých databázach. Chodil síce aj do terénu, ale nebolo to tak, ako si to predstavoval Marian Kočner, že sa stretáva s nejakými tajnými zdrojmi a tí tomu odovzdajú vlastne hotový napísaný text a Ján Kuciak ho vydá.
Dodnes Marian Kočner vlastne podozrieva Jana Kuciaka, že bol len niekým krmený a že dostával informácie. Ale nie, nebolo to tak. A myslím si, že netušil, že ho niekto sleduje. Napriek tomu, že Marian Kočner sa mu mesiac pred začiatkom sledovania vlastne vyhrážal a oznámil mu, že na neho bude hľadať špinu. Ale Jan Kuciak mal svedomie čisté, takže nemal sa čoho obávať. Jan Kuciak mal obrovský zmysel pre spravodlivosť a to bol aj z rozprávania jeho rodiny a jeho blízkych, jeho spolužiakov ten hnací motor, prečo sa aj stal vlastne novinárom, prečo odhaľoval rôzne teda kauzy a podvody. Sledovanie novinárov ukončil Marian Kočner. Bolo to slovami, že pozastavujem činnosť sledovacieho tímu alebo komanda, tak toto nejako nazval v komunikácii s Petrom Totom. On ho síce pozastavil, ale už sa nikdy táto činnosť, chvála Bohu, neobnovila. A bolo to práve v čase, keď vlastne sa Slovensko dozvedelo o vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej vo februári 2018. A Kočner zrejme správne vyhodnotil, že aj členovia sledovacieho tímu by sa asi necítili dobre v tejto atmosfére, ktorá bola v spoločnosti napätá. Novinári sa vlastne na istú dobu stali naozaj takými veľmi krehkými ľuďmi, pretože zavraždili jedného z nás a myslím si, že by v tom čase ani nikto zo sledovacieho tímu si už netrúfal ísť sledovať novinárov. Pôvodne bolo naplánovaných 28 novinárov, ktorí mali byť teda sledovaní tým sledovacím komandom. Samozrejme, že to bolo veľmi ambiciózne číslo, pretože to je strašne veľa ľudí a zaberá to strašne veľa času. To povedal aj samotný Peter Tóth na súde. Takže napokon prišlo k sledovaniu možno do 10 takých pomerne významných novinárov, ktorí sa buď teda venovali kauzám, alebo nejakým spôsobom prekážali Marianovi Kočnerovi. Až zhruba 4 roky po sledovaní v marci 2021 polícia obvinila z tzv. Prečinu dôvernosti ústneho prejavu Mariana Kočnera, ktorý si to mal objednať, Petra Tóta, ktorý mal vyskladať to sledovacie komando a samotných vlastne tých sledovačov, tých členov sledovacieho komanda. A zatiaľ sa vlastne prípad nedostal pred súd, takže uvidíme, ako to dopadne. Samozrejme aj vražda Jana Kuciaka, vôbec aj tie všetky okolnosti a tie všetky záležitosti, ktoré vypadli z vyšetrovania, teda aj sledovanie novinárov, s nami aj v redakcii otriaslo a určite sme od tých udalostí aj obozretnejší a dôslednejší, čo sa týka aj zabezpečenia vlastnej redakcie, počítačov, mobilov a tak ďalej. Fungujeme spôsobom, že komunikujeme prakticky cez šifrované aplikácie, teda nie cez klasické linky. Ale samozrejme rátam aj s tým, že existujú rôzne spyware, ktoré vedia vlastne kontrolovať ten mobil alebo teda snímať ten mobil. Takže v zásade vždy musím rátať s tým, že niekto ma môže odpočúvať alebo sledovať, alebo mať vôbec záujem zistiť, s kým komunikujem, čo riešim, s kým sa rozprávam a kto sú moje zdroje. Lebo toto je vlastne ako primárny cieľ, pokiaľ ide teda o sledovanie novinárov. Z čoho mám nepríjemný pocit, je práve to nelegálne odpočúvanie. A ja som presvedčená, že niektoré bezpečnostné služby na Slovensku majú možnosti a nemajú zábrany, aby nelegálnym spôsobom odpočúvali alebo monitorovali novinárov. Som o tom na 1000% presvedčená. Pretože aktuálna situácia na Slovensku je taká, že ešte aj medzi bezpečnostnými zložkami je napätie a vyslovene si robia zle. Voláme to vojna v bezpečnostných zložkách a súčasťou tejto vojny sú samozrejme aj médiá. A s týmto absolútne rátam.